zabával, presmutný zostáva, lebo basa dohrala a chudinka zomrela. Nebudeme tancovať, pôjdeme ju pochovať. Tomáš Andrej, ani podnevím dobra. Tomáš, ty si hlavný nosič. Kamu, Tomi, poď, ty si hlavný nosič. Ty jedíš hlavný. Drž. A pekne doklade tam. Takto pekne to. A počúvame, čo nám poviedza pán veľkomožný. Pán veľkomožný. Lúčime sa s tebou, milá basa, tancovala s tebou celá kasa. Bola si ty? Bola si veľmi dobrá, zlá, mali ti všetky rebra. Dolores, Dolores. Dolores, Dolores, naučaja pekné more. Máme všetci za tebou veľký diav, najviac však basista, čo na tebe hrával. Dolores, Dolores, naučaja pekné more. Keby si nebola toľko pila, bola by si žila. Keby si nebola toľko hrála, dnes by si sa dobre mala. Dolores, Dolores, naučia ťa pekné more. Odpúšťame všetky falošné tóny, ktorých sa dopustila a s týmito žiadosťami, aby nás opustila. Radi by sme všetci mali dobrú náladu. Tak nám treba. Veľa hračiek a školský dvor ako rajskú záhradu. Tak nám treba. Nové okna plastové, aby boli ešte tento rok hotové. Tak nám treba. Autobus
Trúpavy, aj Marianky a Bratislavy. Tak nám treba. Aby na nás pán starosta aj tento rok dbal a na naše výlety nám euráče dal. Tak nám treba. Nové pieskoviská pod strechu a dobré koláčky z orechu. Tak nám treba. Aby sa dni v týdni otočili a len 2 dni sme do roboty a do školky chodzili. Tak nám treba. Ochraňuj nás, Baso. Ešte raz. Ochraňuj nás, Baso. Od všetkého zla. Od všetkého zla. Od skorého raného vstávania a veškolce rúkania. Ochraňuj nás, Baso. Od bolesti brucha, hnaček aj ostatných bolaček. Ochraňuj nás, Baso. Paťko, rozlúčme sa s týmto telom. Rozlúčme sa s týmto telom, pochovajme ho s pokojom. Prajeme mu dobrého odpočinutia a na veľkú noc dovidenia. Dovidenia! Jaj, kto vám našla za tú výderu? Nosiči poder. Dievčete, ne, galanino sa Baso. Ešte sa takto otočíme. Ešte raz. Neboj, trochu ich popúšťaj. Vážení prítomní, za starého Aťapaču, Tady sem! aj za celú túto mladú chastu vám chceme poďakovať. Áno. Za to, že ste došli s nama fašangovať. Nevím sa si smíriť, že tá prostá Baso odešla. Na veľkú noc. Videli ste, co to je ženský tvar? Áno. A jak umíra basa. Zachovajte nám priazeň a možno za rok donzite medzi nás zasa. Sú fašangy. Nesedste doma v chyži. Vidíte v sobotu medzi ľudí, nech je v našej obci znova, jak v malém Paríži. A pánovi starostovi títo deti odkazujú, chcú odkázať, aby radšili títo fašangové tradície v obci zachovať. Lebo keď tak robiť nebudú, špatne dopadnú. Ne, že by sme ich za to objesili, ale možná nevolili. Aby bylo veselo, to si prajeme my všetci, ale hlavne